Čo ľudia, vítajte u ďalšieho videa, dneska sa dáme Minecraft, ale nie len taký Minecraft, je to Lucky Block Race a dneska som tu s Masičkom, asi Mr. Twilerom a Tribitom. Čaute chlapci. Ahojte. Je to taký dlhý Lucky Block Race, ktorý som vstával. Máme tu jedinečné farby, každý ukazuje na spáč, že farby kanálu, alebo tak. Choď preč. Aj, sorry. Otázka, že aký si máme dať game mod, Twiler? Nič, ja som skúšal, jak to funguje. Dajte si všetci oné survival mod a tuto české máte itemy, ktoré budete používať. Máte kimby inventory, takže kebyže zomrete vo vojite, tak zostanú vám veci. A môžeme asi aj začať. Dobre, dobre. Začínam. Počkaj, jak sa dáva survival? Stavím, ja ťa stavím. Čo môj, oni nice. Sa volá, že špekačka. Ty vole, dobre. Ja tento nebudem otvárať. A baby fetoš. Nice, ja to má baby on charaktera. To si je. Yes. To čo? To čo? Ja mám pištol. Ja mám pištol. Let's go. Z jakého dôvodu to je? Ničíš. Tu jak ničíš, ty vole, tak... Uuuu! Čo tam máš? Čo sa normálne zlako? Daj mi, a ja chcem. Nebem. Čo sa tu točí? Masio? Masio? Stiel som to. A ty máš pištolku, Twiler? Ale ja neviem si ho strieľať. Náboje potrebuješ na to. Aha. Aha, dobre, no. A nemusíš tých blokov všetko brať, že? Nemusíš. Iba tie, čo ti prídu, že sú dobré. Tak ja si potom počkám na konci. Kámo, mne nič nepadá. Vôbec nič. OK, mŕtvy. Ty budeme tým v dvoch, poj Masťo. Dostal som ja blok. Ja som sa spojil s teraz s Masťom a Fetošovi poslám toto, nech sa páči. Ďakujem, wow. Wow, dobre, ďakujem. Ďakujem. Ja mám ešte majník. To sa radšej zabijem. To nebudem. Aha. Nikto ma strieľa, au, nie, som nakazený. Ja mám, trajde, tu máš Twiler. Ne, ja som poison dostal. Ty jeden chulý gaj. Tu máme. Tu máš strieľ, Masťo. Ne. Haladí. Tu máš. Chytaj. Tu máš! To čo je? O, chalani, pozrite čo má. Dá mlieko, au. To mne príde ako mlieko. Táto vecička vás mala by ako vyhodiť, pozri. Twiler? Ja mám safír. Čau. Nie, ja v kuse, bože. Ty si ma tu bulioval, ne? Vypadni! Aha, nether aj chestplate, let's go. Zákačko, jak sa strieľa zákačka? Náboj potrebuješ. Armor. Aha, ja mám emerald pickaxe, ale slabý. Tak nič, hľadám toto. Náboje, do pištolky náboje potrebujem. Jaké máš dobré veci? OK, OK, otváraj. Hej, chalani, chytajte. Aha, ináč, hej, tu máte spawn point, si môžeš zrať v tomto portáli. Max, tu máš vodu. Chytaj vodu, tu máš. Robíš. Dík Tribit. Tribit, to čo si spravil? Tu máš karmu, ty nás... Čo skúšaš? Ne, Twiler, vypadne odo mňa. Vypadne odo mňa, ty... Huligán. Presaň. Čo? What? Dobre, Masko. Nič ale. Počkaj. Počkaj, mám super lucky potiony, počkaj. Dávaj. Aha, a unlucky na vás dávam unlucky. Veď ale už prestaň, ty nevďačník. Jak sa vyliečím z otravy? Mlieko. Tak zabí sa, keď chceš. To by znieho morbidne. Čo ti spravil? To čo sa stalo? Počkaj, som mŕtvy. Počkaj, poďme na to. Twiler, teraz budeš šikanovať. Twiler, teraz budeš šikanovať. Pozeraj na ňo. Šikanátor jeden. Ne. Tam máte pojde. Baví ťa to? Kde si? Ča? Kto? Vy ste tam behli prvý, tam máte pásce plné. Troška som... troška to veľa, než som čakal. Daj mi spam boy, prosím. Vieš čo, ja to vybavím. Mám lucky flower. Which flower do you become? Ja to chcem. Aha! Čo bolo za to? Ja mám dragon! Čo si spravil? No mé, 3D som nejaký hodil. Otvor to. Ježiš môj. Už sa blížime koncu. Guys. My sa blížime koncu. Ne, vy ste mi zničili. Ne. Aha, Twiler. Twiler. Dobre, ďakujem. Super, bacha. Ty špina. Mal som ťa šikanovať vácej. Si ma celý čas šikanoval, kamo. Nie. Čo si hore? Ak ste tam už hore, tak už tam nič neníšte, dobre? Tam už je koniec. Dobre, tam už si enchantujete veci, všetko, čo máte nazbierané. Aho, ja som vyhodil enchantovacie. Kamo, vy ste mi s tou explóziou zničili armor. Ináč. Aj nie. A niekto z
Dice City, zlomené spawn point. Ešte, že ja som mal itemy. Ja mám tak dobré veci. Ja si tam tu rozprávam. Pásťo, čo máš v ruk? Ne, o ma akačka! No nie ješ do riti? No nie ješ do riti? Teda môžeme na to? Fetoš. Čo máš za meč? Počúvaj, Fetoš. No. Nie dosť, že mám Geffen Gdyštáb. No. Mám ešte... To čo je? Safíre kule a potom ešte Reisen Schwert. Safíre kule a ešte aj Reisen Schwert, kamaráde. Ty, aké a veľké. Reisen Schwertom nechceš dostať ako tu asi mister. Joj, tak to bude zaujímavé toto. Dobre, teraz kam mám ísť? Tam máš taký, za taký button. Dobre, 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 dáme, dobre, dáme. Ja dám drane, ja proste spoiler mi strelil do hlavy ešte potom. Takže. Dobre, tak môžete začať. Poďme. Ideme tak, ideme také cinematické. Ja ani nevidím, kde si. Aha. Ty si ho zabil na jednu ranu? Teraz pôjde Twilight proti Asimisterovi. Si pripravený? Áno. Mám tu normálne Asimistera. A tuto, tu na druhej strane, Twiler s veľkými vajcami. No čo si spravil s tou zbraňou? Prečo máš takú veľkú modrú? Dobre, môžete začať, môžete dobre, začať. Dobre, môžeme? Môžete. Dobre, poďme na to. Skúsim najprv slabšie. To čo je? To čo je? Mapu zničí, ty kokos. Bazúčka, bazúčka. Ho flankujem, flankujem ho. Aaaaaa. Twiler si povedal, že nie je OP veci najprv. Ja aj pardon, tak ešte raz pardon, pardon. Dobre, Max, paď. Poď najprv míli, Yes! Čo bolo? Dobre, dobre, dobrá demiza. Asi pôjdem proti Masičko, idem proti Masičkovi. Dobre, si pripravený? Tak môžeme. Dobre. Ale ty svietiš, Masťo. Dobre, aspoň viem, kde. Ty si ten... O, ty by to nedal demiť. Poď, poď. Ja to neuberá veľa. Aj, nevadí, zdávam to! A nič. Čo? Ty kokos, jaká dzúra. Oh, my sa zičili podľahu. Byl som naraz. Ouš. Necháme dzúru. Vieš, to je progres, to je progres. Dobre, teraz ide Max proti Tribitovi. Dobre, môžete, môžete ísť, môžete ísť. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ja som rádny, tá si nezrádny, čo sa stalo? Dáme free, no dáme free for, dáme sa všetci dookola, dajte sa všetci dookola. Dobre. Dobre, ideme, môžeme? Môžeme. Leroy Jenkins! Ne? To čo? Toto ešte raz ako to... Toto ešte raz, počkaj. Dobre, dobre, dajte si peč tie stavky preč, aj bazúku, všetko. Iba melee zbranie, čo máte. Dobre, iba melečka, bojujeme, ideme na to. Let's go. Ty zdal, lebo ja som taký rýchly, jak si. Si. Počkaj, ja dám zvýko skill. Ja podkopím. Ja ťa podkopím, more, poď sem. Kopte sa. Mám niekoho, koho som podkopal, počkaj. To je jedna rana. Ale to oni dostávajú demičky. O ne, ja som spadol. Ja žijem. Že by Max vyhral? Max to vyhral. GG. Chcete vás si tak sa videí? Nie. Ľudia, ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, ak chcete vidieť viac videí, tak nezabudnite odber, kanál budete mať v popisku a majte sa. Čaute. Jesus. Nevy chcete to zničiť ten server? To čo ste spravili?